keď ste boli dieťa, tak ste chodívali niekde na prázdniny, alebo niekto nejaký detský tábor? Starým rodičom. A zvykli ste ich ako tam trávať? No a do pionierských táborov, samozrejme. A kde ste zvykli chodiť do pionierského tábora? Lovinobáňa, Bratislava, no Špania dolina, Ružomberok, a takto, po Slovensku. Ste teda krásne pochodili. Čo ste... tak, rodičia chceli mať odo mňa pokoj, tak ma poslali aspoň na 3 týždňa do tábora. A čo ste tam tedy zvykli robívať v tábore? Aké aktivity vám vymýšľali? No, jaké sa mohli robiť? Vy ste neboli? Ja som bola. A vy ste čo robili tu? My sme sa tam kúpali, no, hrali sme hry. No, ešte malá, takže ešte tieto veci, čo ako ja myslím, tak to... No, tak na tie sa nepýtame. Ani ja som to ešte vtedy nerobil. Ale už sa mi páčili dievčance vtedy. Najmä, keď som bol 8-ročník. No a čo ste teda v tom pionierskom tábore robili? Ako dieťa normálne? No napríklad, chodili sme do lesa, zbierali sme všelijaké bylinky. Hej, učili nás proste tie vedúce, že čo je čo, aký strom je, aký strom. To viacej sme sa naučili pomaly ako v škole, hej. Taký poznávací tábor. Áno, áno. Fotbal sme hrávali, plávať sme chodili. Hej, sem tam som sa stretol s Úžovkou na onom lovinobáni a tak. A zvykli vám tam robiť aj nejaké súťaže? Aj súťaže sa robili. Samozrejme. Aké? No a napríklad... hod kriketovou loptičkou, hod granátom, ale nie ostrým, tým gumovým. Beh na 100 metrov člnkový, tá názad a také. No, tak vymýšľali, no, proste. Alebo prišlo také decko s nejakým nápadom, že toto by sme mohli, alebo into. Alebo cukrik na šnúrke bez dotyku rúk a... No, vidíte, takže... A k starým rodičom, alebo tak ste chodívali, keď ste boli dieťa? No samozrejme, však hovorím, buď som išiel cez prázdniny, som išiel starým rodičom 3 týždne a 3 týždne do tábora pionierského. A už bolo skoro prázdniny preč. Na 2 týždne bolo, ako so mňou vydržali. No. Riadne akčné prázdniny. No, áno. A detské tábory, chodívali ste vy ako dieťa do detského tábora? My? Uh-huh. Ako deti? Uh-huh. Alebo k starým rodičom? Samozrejme, to ste ani na svete neboli, keď som ja chodíval. A kde ste zvykli chodiť? No sem, staré matery a pionierský tábor, ešte taký malé deti, keď sme boli. Tak... Dobre, ďakujem vám. Keď si bol malý, chodíval si do detských táborov? No, veľmi nie, aspoň si nepamätám. Väčšinou som bol s rodičmi niekde na dovolenke, keď tak, inak nie. A k starým rodičom na prázdniny? No, to tiež nechodím. No, ale keď si bol taký maličký? No, tak väčšinou u starkého som býval, keď tak. A to bolo kde? To bolo v Hodruši. A zvykol si tam čo so starkým robiť? Tak asi prechádzať sa alebo niečo takéto. Neviem, vôbec nepamätám si takéto. Na kúpalisko? No, alebo tak. Uh-huh. A čo tak zvykneš robiť cez prázdniny teraz napríklad? Tak väčšinou, keď... No väčšinou chodím von s kamarátmi alebo hrám nejaké hry a tak. A hry myslíš na počítači či skôr vonku? No, na počítači. Uh-huh. A keď si vonku s tými kamarátmi, tak čo tak zvyknete robívať? No tak niekde ideme, ja neviem, rozprávame sa, alebo tak do nejakej reštaurácie ideme, alebo nič také. Máte asi vnúčatá, že kde zvyknú tak deti tráviť vaše, alebo teda vnúčatá vaše prázdniny? V robote. Už sa teraz chodia do roboty. Jedna je v Bratislave, jedna na Novej Bani. A keď boli malé, tak kde zvykli tráviť teda tie prázdniny? Rodičmi chodili. Tak a kam? Chodili, no chodí tady, čo ja už ani neviem. Aj takto chodia pozerať hrady, zámky, lebo jedna je taká historička, tá vnúčka, tak tá to rada chodí. A druhá, a do Grécka teraz už chodí a do Talianska. Tak. A vy keď ste boli dieťa, tak ste chodívali niekde do tábora? Nie, kde, tedy neboli tábory. A k starým rodičom? Ani starých rodičov som nemala už ja. Tak ako ste zvykli tráviť teda prázdniny vaše vy? S kamarátkami behali po ulici. Hrali sa všeliako. Nie ako teraz len na mobile sa deti. My sme po vonku behali. A ste chodili na nejaké kúpaliska alebo nejaké? Nie, na potok. Lebo to už bolo dávno. Sa tak nechodilo. Na potoku sme sa kúpali, sme si zahradili a tak.
Vravili ste, že máte vnúčatá, tak viete, že kde oni už budú tráviť prázdniny, či pôjdu do nejakých táborov alebo tak? To neviem. On, dcer, vnúčka tá má 7 rokov, teraz však prváčka je, a malý ten má rok a pol, takže neviem, kde pôjdu rodičia s nimi. A vy, keď ste boli ako dieťa, tak ste kde trávili prázdniny? Chodili ste do nejakých táborov alebo niekde? No, tak my aj tak menej, ale mali sme tu kúpalisko, tak my sme boli vždy pri na kúpalisku väčšinou. Takže prázdniny ste... Od rana do večera pri vode na kúpalisku u nás. Tu, tu, tu. Tam som aj robila tak, na kúpalisku. A v tom detskom tábore? Nie, ja nie, ale deti pochodili. Aj Miro chodila, aj Janka chodila, aj Vlado, syn, tí chodili. Tí automaticky každý rok chodili do tábora. A vy, keď ste boli dieťa s rodičmi, ste chodili niekde na dovolenky? My sme tak nevola kedy. To nebola tak ako teraz. A keď si bol akože taký menší, tak si chodíval niekde do táborov? Ako si trávil svoje prázdniny? No hej, do táborov na týždňové, so školou. Štúrovo. No, nie Štúrovo. No hej, alebo čo ja viem, tak škola príroda asi dvakrát iba. Dobre, ale ja myslím skôr, že cez prázdniny samostatne, či si chodil do tábora alebo nie, to starým rodičom. To iba s partiou som chodil vonka, stanovať a tak. Čisto s partiou, s kamarátmi. A kde ste zvykli chodiť stanovať? Niekde do hory alebo tak. Troška ďalej. Od civilizácie. No hej. A čo ste tam tak zvykli robiť? Opekať. Potom rozprávať sa, spievať, no, tancovať a tak, pri hudbe, pri ohni. Musím hodiť na kameru. A keď si bol taký, že úplne malý, také malé dieťatko, tak si chodil niekde k starým rodičom alebo niekde s rodičmi ešte? Svojich starých rodičov som nepoznal. No. Tak s rodičmi si niekde chodíval, keď si bol dieťa? To si nepamätám. To ako malé dieťa, brávali ma isto niekde. Akože neviem, čo si pamätám, ale už keď som bol starší, 5-6 ročný. No, to stačí. No, tak. A zahraničné dovolenky ste absolvovali? Nie. Ešte nie. Iba sa chystáme. A kde sa chystáte? Tak napríklad otec chcel ísť do Nemecka a teraz do Anglicka. A tam by ste chceli robiť čo? Čisto iba dovolenka. No a oco práca ako. To iba tak v tej dovolenke, že iba tak ako chvíľkové, nič viac.